nostalgie a romantizmu povedať pár slov ešte na úvod. Zdá sa mi, ako by ste tu v Čechách nežili dobre. Každý tak len smutne hovorí o čom si, ako bolo a tak ďalej. Že chýba mi tu trošku bohemského ducha, takže skúsim to ja ako trošku povzniesť náladu. S mojou básničkou volá sa Keď zomriem, tak nech. Keď zomriem, tak nech. Predtým naštívim ešte veľa viech, veď robota. Tá večná je za to víno, to sa rýchlo vypije. Keď zomriem, tak nech. Ešte si vypijem, aj keď je to hriech, veď omšové víno i v krčme dostanem, preto tam rád chodím, pijem a jem. Keď zomriem, tak nech. Žiadne kvílenie, ach, užil som si, neplatil som daň, prišla smrť, výberčí, inkasuje sám. Už uchopme čaše. Veď čas života rýchlie a my máme ešte stále plné poháre. Druhá básnička bude zase o víne a o svete. Iný svet v pohári. Keď pijem víno, vidím iný svet, tvár sa mi rozžiari a smútok, ten sa topí v pohári. Pravda, všetko treba s mierou, no dá sa odolať vínu s krásnou devou. Víno myslí v objatí a láska dá sa s vytriezvením vytratí. Večer zas je smutný, no treba byť aj triezvy, veď víno nie je voda, ale poviem vám, nie je to škoda. A ešte na záver kola teda, básnička sa volá Keď cigáni hrajú. Keď cigáni cilo hrajú a krčmár nalieva, hostia pijú červené, on pozerá do prázdna, má ženu, ale je to len taká náhradná. Svetla hrajú nocou, farby zhasínajú. Tú, ktorú miluje, mu nie je dopriatá osudom a tak leží, tak pije posledný pohár a leží pod sudom. Tak krčmár, nalej to nové božole,